Kedy bola posledná menštruácia? Vo februári. Možno v marci. Tak to vychádza. Vyzerá, že ste na začiatku 3. mesiaca. Som tehotná? Aha, ste tehotná. Tretí mesiac, hej? To mi ešte viete urobiť interrupciu však? Samozrejme, že vieme. No tak to vás rovno poprosím o termín. Dá sa aj tento týždeň? Určite sa dá, ale odporúčila by som vám aspoň deň, dva na rozmyslenie, aby ste mali naozaj istotu. Ja si nepotrebujem nič rozmyslieť. Ja ten termín potrebujem. Potrebujete? Prosím? To vám stačia 2 sekundy na to, aby ste sa rozhodli, či vaše dieťa bude žiť alebo zomrie. Johanka. Vy si myslíte, že ja to chcem? Ja musím ísť na potrat. Môj frajer jasne povedal, že teraz nemôžeme mať dieťa. A vy chcete? Neviem. Ja neviem, čo mám robiť. Aha. Tak sa radšej zbavíte dieťaťa ako toho hajzla. Wow. Prepáčte, o chvíľu sa vrátim. Dobre, môžete sa obliecť. Johanka, môžeme?